Let's go! Welcome to Brooklyn. Starý, aký escape. Ale vyšiel si dobre, kámo, ja som to videl na tej minimape. Nápad to bol výborný, za mňa. Počkaj, halo, tam sa niečo stalo zle. Halo? Tak poď, starý, jazdí. Prvé kolo important. You can jump on my wall. Oh, hell. Ja som vedel, ale som zabudol! Ja som zabudol! Chápeš, že som zabudol? Kámo, k***tina! Kokot! Čo to je? Ešte mám pol hodinu. Asi by som nedražil bosu nohu čtrky. Start playing. Bro, bro, you know why you spec me? Race, bro. First thing! Do you know why you spec me? Because you died! Raz idú to Ačko a prejdú tomu starému. To je ťažké. Come on. Môže myslíš, že ja mám teraz strafnúť, hej? No strafnúť, no. Ja vlastne ty sa pustí dole a starý ťa keby vyťahne z druhej strany, chápeš? No skúsim, no. Tak 3, 2, 1... Sme dole. Ty k***o, tak toto je že najhor... Počkaj! Nie! Nie. Ty si k***o! Padni dobre, padni čúvať! Prečo? Na auto. Nie. Ty si normálne Prečo ste išli aj vy ostatní, že ste mohli počkať, kým vylezem? Ja som čakal. Kamo, ty si ma stiahol, ale už som sa vynoril na druhej strane, tak reku, už pijem k tebe, nie? Let's go, baby! Rihanna si ma motivovala byť väčší iba. To. Kamo, nekomentuj mi to zavri hú! Kto ako? Ty! Ale ja som navrhl, že ja nekúpim lebo ty máš buff. Nie. Nie! Ty k***ot! Ty k***ot! Ty čo robíš? Si ma stiahol, ty! Kamo, to čo si... Kámo! To, čo si spravil, ty d***en! Neviem, možno ja. Jak si najbal každé nosné dierky medlom, uvidíš, jak budem letať. Je tu, kámo. Je tu? Som sa vrátil, ale OK. Nice, you're back. Treba lúbiť. Yeah, I just wanted to say, Fate, fuck mom. How the fuck you missed that, you fuck life. Fate, fucking Čo ti je? Čo ti jebe? Týpek sa proste vrátil do flamiť fejdu a odišiel zas. Čaute. How do you miss that? Čaute. Kamo, ja som nosil full flash teraz, chápeš, čo sa stalo? Nie, musí fandí Fenerbahče. Pardon, tu čo? Kamarátko, tak ty si kus kotie hlavy. To som ešte nevidel ani vo filme vyjebom. Čo ti je? Ty posledný krát si šoferoval, to ti hovorím. Ty normálne zober vodičák. I love your football field that you have on your head, Starry. Kamo. Ja to mám. Dobrá židle, kámo. Počkej, čo tu je? Tu sa dá variť, počkaj. Halci, pred nami. Po 3, 2, 1. Nie! Jo! Ty k***o! Ťahaj! Ťahaj! Teraz ja jeho. Počkaj. A som tu už, Rýchlo, čo ti je?
B. Pomaly, pomaly. Kamaráde. Sype. Stune! Stune! No dobre, sa mi zdá, že ďalšie sa vám nechce ísť už. Ja, mne sa chce, sa vydáš ma? Chce sa mi. Ale ty by si mal akože trošku pobrať. Áno, mal som inak tým match MVP. A čo z toho? Čo z toho? No čo z toho? Však si proste nehral nič, čo? Tak jasne, že nič, keď hráme traja. Čo z toho? Ale ty si mohol vyhrať kola, chápeš? No mohol, samozrejme. Ale to sme 5 na to. Rozumiem, nechcel si ja. Nechcel som, no. Len 30 krát som chcel. Ty si koľkokrát chcel? Dobre. Tak. Hej, no isto by som si založil účet, ale aby som túto fotku. 100%. Bonito 19. Top D. Rekty. Díky moc, si frajer. Os. Môj vek? Nie. Nie. To je polovica môjho veku. Čo? No už, kamo, to vôbec. Tak zavolaj mi! 25 minút. Čo? To je strašne veľa. Je to tvoje finální odpověď? 15 minút. Mám pocit, že když změnil... Ty what? Ty v***y! Nesta! Počkaj, mutni ho, na budúceho mutni, kámo! Delta 3 možno. Čo? Echo. Čo to je? Čo? Martvieš. Tu lieta jaký ty jebý. Chod do pi... Volá mi Ježiš. Počkaj. Idem vonka. Pán Boh ženaj, dobrý. Hej, kot. Nie som tu, sekunda. Aj, doktor Jablko, ďakujem ti. Pán Boh žehnaj proste, Ježišovi povedal. Ja, že sa Tu nás naklikujte. Pome. A to či držíš tu shift, alebo nie tam si nie je rozdiel nejaký, ne? Počkaj, nechoď. Ty si... To kto bol? Mal tuším zelené tričko. Kámo, počúvaj, ja viem, že ti voňa keba pod nosom, ale... Nebol som tam, kamo. Stačí povedať, kamo, a dáme si pauzu, 3 minúty ho zjedz. Nie, ale ja som tam nebol. OK, poďme spať. Uvidíme, čo spravia ako... Čo rozbíjaš tam? Nemá rád krev a otvorení krabic. Poďme to tam pozrieť. Prečo tu musia byť jumpscary, k***a? I will rest you, brother. Máš tam dvoch, čo majú 0 kg, poď. Výborne, a ešte. A poď. Kámo, prečo sa nezatvoria tie dvere, k***a? Lebo tam... Kámo, neviem, zase sa na s***enú židlu, s***enú b***anú modrú rozkopenú tu. Mama! Kámo, to vidíš? Tie kraby... Nie, čo robíš? Nabudni. Doľava. Nie. Kamo. Zabudni. Kamo, na vyťah, prosím. Počkaj. Kamo, lebo zabudni. Ty si skoro jebeš do tej... Garáž, tu guys. Who's next? Ultol, Joru. Na tebe. Last player standing. One enemy remaining. 140. Čo si jebe? Dvielo? Gecko, no. Bro, we have initial, bro. Can you go... Oh, okay. Nie. Muller? Nie. Tak to bude ťažké toto. Ťažké. To bolo pravý škávo, to nevadí. Toto bude ťažká hra. Čo tam dám ešte? Miller Milk. Napiš tam, že 1000 euro to napiš. 1000 E. Ešte 1000 E tam Svoj dopiš. podpis? Vydražíme, kamo. Digi.
Nedáš webku vľavo dole, aby si videl mapu? Cenu tam napiš. Co si... Ty si myslíš, že jsi fotbalista, nebo co? Čo urobil? Co je za podpis? To je kokot. Čo robíš, starý?